Nevyhováraj sa a príď. Takéto heslo má tohtoročný 24. ročník celoslovenskej akcie Študentská kvapka krvi. Organizátorom je Národná transfúzna služba. Akciou chce motivovať i nadchnúť študentov, prvodarcov k záslužnej veci. Na to sa spoliehame, že ak to niekto si vyskúša raz a zistí, že sa to dá zvládnuť, že to prežije a že ešte mu to prináša aj určité benefity, okrem komplexného vyšetrenia aj ten dobrý pocit, že niekomu ozaj pomohol, tak veríme, že príde znova. Tak každopádne sa tešíme vždy, keď príde nejaká nová tvár, vždy aj keď prídu prvýkrát, tak potom sa radi vracajú, keď všetko zvládnu. Kampaň trvá od 15. októbra do 16. novembra a zapojiť sa môže hocikto. Letáky sú vyvesené na stredných, ale aj vysokých školách. Pre všetkých, ktorí stále zvažujú a majú obavy, ponúkame aj motiváciu od skúsených darcov. Ja som tu dneska 42. krát na odbere a vlastne človek ani nevie, kedy bude potrebovať krv, takže mi to prináša radosť. 18. krát a darujem od 18 rokov. Aby sa nebali, je to dobrý pocit, keď niekomu môžete pomôcť a každopádne za vyskúšanie nič nedajú. Takže určite treba ísť do toho. Celkovo je v Národnej transfúznej službe registrovaných približne 111 000 darcov krvi a každý rok sa im vďaka náborovým akciám podarí získať okolo 16 000 prvodarcov. Magdalena Švančarková, Trenčiansky Terajšok.